tá co? Co potrebujeme, chlapci? To je hlúposť. No ako on môže objektívne rozhodnúť? Ja ti poviem ako žena. Sergej bol pri našom biznise, odkedy sa narodil. Bol pri každej našej akcii. Vie, ako to tu chodí. Hej, a je tvoj syn a bude rozhodovať tvoj prospech, aspoň, že si to priznávaš. Nie, žena, dajme tomu šancu. Sergej, sústreď sa. Chceme sa ťa niečo spýtať, ale ty musíš odpovedať tak, ako keby Jerguš nebol tvoj otec. Prisahaj. Prisahám. Ale ja nemám svedomie. Jak toto hovedo bude nabrať? Ale však pokoj, ja len srandujem. No, tak čo treba rozhodnúť? Začnime. Sergej, chceme sa ťa opýtať, kto by bol podľa teba najlepším nástupcom Zorky. No, ale rozmýšľaj tak, aby to nebola Petra, pretože ona to nechce. Krišo! To už toto máš. Toto máš, no! Sergej, nástupca musí byť človek, ktorý vie všetko o biznise, ktorý pri Zorke vždy stál, ktorý bol jej pravou rukou. No však, Krišo. Sergej, ty si to asi nepochopil. Emil sa ťa pýta. Nie, ja sa opýtam sám. Dobre. Sergej, predstav si. Nástupca musí byť človek, ktorý vie zorganizovať aj veľmi ťažkú, sofistikovanú akciu. Kto by to podľa teba mal byť? A toto je dajaká hra, v ktorej je správna odpoveď furt Krišo.